vezi nebere tu. Musíte podať po venkovní otieži kontrolovať vlastne výjezd toho oblúku. Vy ste tu stav od svalovej až od svalovej a púl déle na levé otieži, než bolo potreba. Pak ten kúl si myslí, že bude pokračovať na kruhu a vlastne ani neví, co ste tie ľudia. Jo? Ten výjezd toho oblúku musíte mi víc poskytať.